ešte raz do druhého kola. Tak, príjemný dobrý večer aj všetkým, ktorí ste sem prišli, aj tým, ktorí nás pozerajú online. Dobrý večer aj vám, pán Odor. Dobrý večer, ja som prišiel domov, lebo ja som vyštudoval vlastne na tejto škole a tu som niekde stál a som preberal vlastne diplom ešte v roku 99. Červený ste hovorili. To som nechcel povedať verejne, to len vám. Rozumiem, rozumiem, tak som vás takto bonzla. Pre všetkých, ktorí nás pozeráte online, alebo ste tu, môžete sa samozrejme pýtať otázky aj vy cez slido.com, hashtag sme naživo. Budeme potom klásť premiérovi otázky. Pán premiér, ja som rozmýšľala, že ako odľahčiť na úvod túto diskusiu nejakou vtipnou otázkou. Ja som sa pýtala kolegov dnes v redakcii, že tak čo by sme také ako vymysleli a môj kolega Matúš Krčmárik, veľmi dobrý zahraničný spravodaj, vymyslel túto otázku, že čo hovorí vaša manželka na to, že ako premiérovi vám tak výrazne klesol plat? Tak ja som písal aj knihy o tom, že ako dobre hospodáriť s verejnými financiami. Ja veľmi rád prednášam študentom aj o finančnej gramotnosti. Takže nielen o tom hovorím, ale aj to robíme, takže máme aj nejakú finančnú rezervu, takže určite nemusíme teraz kvôli tomu, alebo manželka nemusí kvôli tomu brať ďalšie tri práce, aby sme sa uživili. Takže z tohto pohľadu to brala celkom tak, že v pohode. V pohode, rozumiem. Tak uvidíme, či to bude brať v pohode, aj keď pritvrdia politici a budú do vás búšiť. Ale teraz vážne, čo je zatiaľ najhoršie na práci premiéra? Neviem. Neviem, lebo nemal som čas nad tým nejak uvažovať. V zásade som nastúpil do toho vlaku a ešte, možno, že cez víkend bude trošku času nad tým porozmýšľať, ale tá moja prvá úloha bola navštíviť všetky možné ministerstva, navnímať tie problémy. A som čakal, že to bude nejaká že veľmi únavná práca. Ale nie je tomu tak, že je to veľmi zaujímavé. Možno keď už tam pôjdem, že piatýkrát a stále budú tie isté problémy, to už bude únavné, ale zatiaľ vnímam to, že aj tí noví ministri, aj ľudia na tých úradoch sú celkom povzbudení, že síce krátky čas, ale možno máme nejakú šancu niečo urobiť, nejakú aspoň malú zmenu v prospech Slovenska, aspoň jeden krok dopredu. Ja teda vám na úvod budem klásť také ľahko politické otázky, potom prejdeme aj k študentom, ktorí tu teda dnes hojne sedia v hľadisku. A predpokladám, že na niektoré otázky mi poviete, že mi neodpoviete. Ja to budem aj rešpektovať, pretože predsa len nie ste politik, ste odborník. Môžete vlastne povedať, že koho ste volili v posledných voľbách? Fakt si nepamätám, lebo to akože človek, aby mal v hlave všetky tie strany, ktoré sa delia každý mesiac na štyri ďalšie. Ale inak musím povedať, že a toto by som možno nemal, ale poviem, že ja dosť často volím tak, že vylúčim strany, ktoré určite nechcem voliť. Potom tam, keď zostanú 3-4 strany, tak niekedy aj náhoda o tom rozhoduje, že kto takže ja som často, že tretinový volič nejakej strany alebo polovičný volič nejakej strany. A naozaj si to teraz nepamätám, koho som volil naposledy. Čítala som už niekoľko vašich vyjadrení vašich ministrov, že neplánujú komunikovať s parlamentom pri niektorých témach. Ako sa dá, pán premiér, vládnuť bez toho, aby ste sa vôbec rozprávali s poslancami? Nemyslím si, že je to pravda, že neplánujeme komunikovať s parlamentom. Ja sám chcem ísť do parlamentu a stretnúť sa s lídrami jednotlivých politických strán práve kvôli tomu, aby sme teda mohli hľadať nejakú podporu pre programové vyhlásenie vlády a tí, ktorí budú chcieť konštruktívne k tomu pristupovať, tak som ochotný tam ísť viackrát aj s klubmi o tom diskutovať s jednotlivými poslancami.
Stále sme parlamentná demokracia, takže podľa mňa je to úplne legitímne baviť sa s jednotlivými štruktúrami parlamentu. Iná otázka je s jednotlivými poslancami politicky chodiť na nejaké rokovania, lebo to by sme nič iné asi nerobili, len chodili hore-dole. Ale v zásade bereme tú situáciu tak, tento parlament nevedel vygenerovať novú väčšinu, 76. My sme dostali nejakú celkom nečakanú šancu, ale s parlamentom budeme určite diskutovať, to sľubujem, ale nebudeme diskutovať pravdepodobne nejak individuálne nejaké čiastkové politické problémy jednotlivých politických strán, lebo na to nemáme čas. No, pýtam sa aj preto, lebo v parlamente sú teraz návrhy za 100 milióny eur. A niekto by tam hádam mohol aj prísť vysvetľovať, že takto sa príjmať zákony nedajú a toto nie je dobrý nápad, takýto to bude mať dopad. Tak ja som teda sa rozprávala s viacerými politikmi aj včera, aj predvčerom v pozadí a podľa mojich informácií takto napríklad štátny tajomník Klimek v posledných týždňoch vyjednávaním a debatou zastavil niekoľko takýchto návrhov, ktoré naozaj nás mohli stať veľa peňazí, že či toto nie je dobrý nápad niekoho vyslať, kto to tam bude aj vysvetľovať, aby tie škody neboli tak veľké. Ja som bol dnes v parlamente, mali sme hodinu otázok, aj som sa rozprával, teda nebol to takýto úspech ako tu, sedelo tam asi tak zo 20 poslancov, asi nemali akože extra veľký záujem o nejakú väčšiu debatu, ale práve som na pôde parlamentu apeloval na poslancov, aby neprijímali nejaké unáhlené populistické návrhy, ktoré teraz sú na programe dňa v desiatkách kusov a v objeme niekoľkých 100 miliónov až miliardy. Takže budeme apelovať na to, aby sme rokovali s každým jedným poslancom, ktorý dá nejaký návrh poslanecký a ešte k tomu aj nejaké pozmeňováky na poslednú chvíľu, tak zatiaľ toto neplánujeme robiť. V zásade podľa nás aj parlament má nejakú zodpovednosť voči tejto republike a takisto sa im to vráti ako bumerang. To znamená, že všetko, čo navýšia ten deficit, ktorý je už teraz v zásade najvyšší v EU, tak niekto tomu bude musieť riešiť a vyzerá to tak, že asi to nebude vláda odborníkov, ale nová vláda z parlamentných volieb na jeseň. Ale to, čo ja chcem zdôrazniť, že ja keď pôjdem aj rokovať s tými predsedami alebo šéfmi parlamentných strán, tak určite túto otázku otvorím minimálne v súvislosti s tou ďalšou schôdzou parlamentu, aby to bude posledná, aby sa zdržali akýchkoľvek návrhov, ktoré majú naozaj vysoké náklady. Ja ponúkam tú možnosť, ak budú mať záujem teda konzultovať, prerátávať alebo majú nejaké nejasnosti, tak to urobia. Ale nemyslím si, že v tomto je problém. Nemyslím si, že oni podceňujú náklady toho, čo dávajú parlamentu. Jednoducho len, že už sú len dve schôdze a z cudzieho sa dobre rozdáva. Tak zaplatíme to samozrejme my všetci. Inak vy ste na druhej strane teda hovorili, že sa budete uchádzať o podporu poslancov a budete s nimi rokovať, ak pôjde teda o programové vyhlásenie vlády. Stretnete sa aj s Kotlebovcami a s Republikou? Ja som povedal tam také slovo, že každý, ktorý konštruktívne pristupuje k tej debate a zatiaľ od týchto strán som nič konštruktívne nevidel, takže to je aj nejaká taká odpoveď na túto otázku. Vy ste povedali v Rádiu Express, že to nepôjde bez šrámov a že keď vstúpite do rieky, nemôžete sa čudovať, že ste mokrí. Už teraz vidno, že na vás začínajú niektorí útočiť, napríklad teda Igor Matovič, Oľano tvrdí, že idete dať 50 miliónov Bratislave. Nám z Bratislavy to by to inak nevadilo, ale rozumiem. Vy ste povedali, že je to výmysel, ale oni v tom pokračovali aj dnes, že oni to počuli, že sa to chystá, že im to hovorili nejakí úradníci a to ešte nezačali ostatní, je tam aj Robert Fico, sú tam aj ďalší, tak ono sa to asi nebude dať nezapliesť sa do politiky a do kampane, nie? Určite celkom na 100% to sa nedá urobiť a v zásade aj rátam s tým len. Ja naozaj nemám záujem stráviť hodiny času
vysvetľovaním niečoho, čo sa nestalo. Ako, nemá to pre mňa význam, ja to poviem, že je to nezmysel. Ak niekto tvrdí, že som bol na nejakom stretnutí, tak podľa mňa aj novinári by si mohli tú svoju domácu úlohu spraviť, že a to ste len počuli od niekoho, lebo a ja viem vymyslieť takéto príbehy, že kto s kým bol, kde a o čom rozprával, ale ak nemajú ani najmenšiu indíciu, tak ja nemám dôvod ako, sa s tým zaoberať, nebudem sa s tým zaoberať. Samozrejme, ak ako novinári, novinárky sa ma na to spýtajú, tak skúsim povedať, že je to teda nezmysel, ale nič viac tom nebudem robiť. Ja nepotrebujem zbierať nejaké politické body, tlačovky, protitlačovky. A ako berem to tak, že určite toto príde, toto je len taký, že slabúčký začiatok, začiat tak slabúčko hryskajú tie politické strany, bude to horšie, ale veď na to som pripravený, tak ako ste ma aj citovali v tých médiách aj predtým. No a to sa dostávame k tomu, že ja napríklad teda odmietam klásť otázky, ktoré viem, že sú dopredu nepravdivé, čiže ja sa vás nebudem pýtať, že či vás platí George Soros. Skôr sa vás teda spýtam, že... Ale môžem na to odpovedať. Hej, tak povedzte. Áno, áno. Tak sme na univerzitnej pôde, tak všetci vedia, aká je to vlastne univerzita z hľadiska rankingu v niektorých odboroch a v odbore verejnej správy je to tuším top 30 na svete. A to nie je tak, že niekto tam naháňa študentov, aby tam prišli. Oni za to seriózne platia seriózne peniaze a za tie seriózne peniaze chcú aj kvalitu od tých profesorov. Takže pre mňa je vlastne celkom zaujímavá príležitosť sa spoznávať s tými študentmi, ktorí následne aj hodnotia tej prednášky. A v zásade môžem platiť, že budem povedať, že keď teda toto vyšlo najavo, že koľko mi teda platí, lebo na tej univerzite platia dobre, veď to je super, že tí profesori sú zaplatení, tak som si zobral kalkulačku, naťukal som do kalkulačky moje príjmy z tej univerzity za posledných 5 rokov, vydelil som to 5 a vyšlo pekné, krásne číslo, že 0. A to z toho dôvodu, že ja v tej funkcii viceguvernéra toto beriem ako nejakú dobrú príležitosť sa porozprávať so študentmi ohľadom hospodárskej politiky. Čiže ste tam učili zadarmo? Tak nie, že pán Soros platí mne, ja platím pánovi Sorosovi, lebo tam učím zadarmo. No, ale chcela... Ďakujem vám za odpoveď. Chcela som sa spýtať inak. Ono to začína trochu vyzerať, že už hocikto môže o hocikom povedať hocičo. Nie? Bohužiaľ, áno. A dnes som si uvedomil, keď som chodil po tých ministerstvách, aká obrovská téma sú dezinformácie, hybridné vojny, hoaxy. A pomaly už každé ministerstvo začína mať svoju nejakú jednotku, ktorá sa zaoberá s týmto a určite to budeme aj z úradu vlády trošku centralizovať, komunikovať, lebo toto ničí ako keby to vlákno, ktoré nás spája spoločnosti. A v zásade voľakedy si pamätám, že boli len tie názory rozdielne, teraz sú už aj fakty rozdielne, že naozaj si vymyslím akýkoľvek alternatívny fakt alebo niečo, čo nesedí. A podľa mňa toto nie je také jednoduché vyriešiť a nemyslím si, že tých našich pár mesiacov nejak veľmi výrazne niečo zmení, ale v každom prípade cítim tú potrebu a minimálne rozpracovať nejaké návrhy pre ďalšiu vládu, ktorá by v tomto smere mala urobiť pomerne veľa, lebo rozpadne sa nám spoločnosť ako taká a už nie je v hre len nejaký politický súboj v parlamente, ale trošku už aj tá demokracia, takže nemôžeme toto brať na nejakú ľahkú váhu. No a kým prejdeme k študentom, ktorí tu dnes sedia aj s nami, vy ste odišli teraz z Národnej banky Slovenska na post premiéra. Na čele Národnej banky Slovenska je guvernér Peter Kažimír, ktorý je zatiaľ nepravoplatne, ale už odsúdený za korupciu. Mal by sám odstúpiť? To bola
alebo aj je nejaká relatívne citlivá otázka z toho pohľadu, že v zásade ja neviem povedať, kto je vinný, kto je nevinný. Tak povedal to zatiaľ súd, tak ten jediný to môže povedať? Áno, jedine ten súd môže povedať a bude nejaký proces, ktorý, ak to bude právoplatné, tak je to samozrejme bez debaty. Ja som mal k tomu vždy taký prístup, že kým ja neviem dokázať ja ako osoba, tak ja to veľmi nekomentujem. Každý má ale aj tú svoju morálnu rovinu, to znamená, že má sa zamyslieť nad tým, aké kroky by urobil v tom konkrétnom, ale ja nebudem nikoho osobne súdiť. Určite si viem predstaviť, že možno ja v tej istej pozícii by som sa zachoval inak, ale neviem, lebo nebol som nikdy v takej pozícii. Nikdy ste nezobrali úplatok? Ani nedali? Nie. To ráda počujem. Čo riaditeľ SIS... Ale neviem dokázať, že som nedal. Čo riaditeľ SIS? Zúri nám tu vojna v polícii. Ukázalo sa, že SIS najprv do toho zatiahla ešte aj prezidentku a premiéra na tom takom tom konšpiračnom stretnutí. Potom sa aktívne zapojili aj do kompra proti vyšetrovateľom. Kedy sa dozvieme, či sa rozhodnete alebo nerozhodnete vymeniť riaditeľa SIS? To je na stole jednoznačne. To znamená, že nebraníme sa tomu. Treba si premyslieť, čo tým získame a čo vlastne stratíme, a preto budem hovoriť aj z jednou, aj z druhou stranou. To znamená, že do akej miery sú nejaké zásahy alebo neprimerané ovplyvňovanie vyšetrovania. A ja mám nejaké svoje vnútorné červené čiary, ktoré ako náhle budú prekročené, tak nebudem váhať. Na druhej strane, tá výmena je pomerne komplikovaná, to sa nedá tak zo dňa na deň. Dokonca aj ten nový by musel prejsť nejakým konaním 6-7 týždňov a tá nová vláda tak či tak by potom priniesla ďalšieho, a teraz nejaké bezvládie a ešte väčší chaos nechcem vyvolať. Takže preto to neberiem na ľahkú váhu. Budem sa rozprávať aj s riaditeľom SIS a poviem tie svoje červené čiary a uvidíme. Ale aj podľa toho, teda, čo povie pán policajný prezident, a rozhodneme sa, ako to bude. Je to na stole, je to reálna možnosť, ale dajte nám ešte pár dní, prosím vás. Dáme, veď preto som sa pýtala, že kedy sa to dozvieme, tak čo, o týždeň, od vás sa na to môžeme pýtať? Asi tak. Dobre. V parlamente sú aj zákony, ktoré predkladajú ministri, čiže teraz vaši ministri majú právomoc to stiahnuť, ak by chceli. Napríklad trestný zákon, znižujú sa tam korupčné tresty, nemení sa bohužiaľ definícia znásilnenia, ale už sa tam chystajú aj rôzne poslanecké pozmeňováky. Ak by hrozilo, že by prešiel nejaký možno aj škandalózny pozmeňovák, stiahnete ten zákon? Určite. To znamená, že to hneď na ešte prvej neoficiálnej vláde som oznámil členom vlády, že nech sa pozrú na tie zákony, lebo tým potom preberajú vlastne zodpovednosť za tie zákony. A ako náhle tam budú nejaké zmeny, lebo samozrejme ten legislatívny proces nie je taký celkom jednoduchý, že už keď je to v parlamente, tak nie je to také jednoduché stiahnuť, ale ako náhle by tam boli nejaké škodlivé pozmeňováky, ktoré menia charakter tých zákonov, tak jednoznačne som za to, aby sa stiahli, a to je taká domáca úloha pre ministrov, lebo toto vieme spraviť relatívne rýchlo a bezbolestne. Vy ste hovorili, že nechcete ako vláda odborníkov otvárať kultúrno-etické témy, lenže ono sa to úplne nedá. Napríklad na ministerstve zdravotníctva stačí jediný podpis na usmernenie ministra zdravotníctva, aby ženy nemuseli chodiť na interrupciu pod celkovou anestézou, ale mohli by mať interrupčnú tabletku, ktorá vedecky hovorí, že je zdravšia, že ženy potom nemajú predčasné pôrody, keď majú neskôr deti. Je to menší zákrok, teda bez operácie, aj zdravotníctvo by to ostatne teda odbremenilo, je bezpečná. Sme jedna z posledných krajín v Európskej únii, ktorá ju nepoužíva. Mal by to minister Palkovič podpísať? Lebo je to skôr vedecká téma ako kultúrno-etická. Presne tak. To znamená, že na túto tému sme mali niekoľko rozhovorov s pánom ministrom a ja som mu povedal, že ako náhle, lebo je pravda, že on mi spomínal, že tuším ešte Uganda
to nemá. Takže nerád by som bol v tej spoločnosti veľmi, veľmi dlhodobo. Takže som presne povedal, že ak je to naozaj medicínske hľadisko, treba urobiť povinné kolečko s ľuďmi, ktorí rozumejú tej problematike, ale aj medzi politikmi. A ak sa to dá medicínsky obhájiť, tak pokojne to môže urobiť. Čo queer ľudia? Vy nemôžete predkladať zákony, ja tomu rozumiem, ale váš postoj k LGBT komunite by ste povedať mohli? Malo by Slovensko mať registrované partnerstva? Tu presne narážame na tú prioritu, ktorú som ja spomínal, že nebudeme otvárať nejakým spôsobom kultúrne vojny, lebo my nechceme prilievať olej do ohňa a ešte viacej rozdeliť tú spoločnosť pred voľbami. Podľa mňa tá spoločnosť sa rozdeľuje na mnoho rôznych frontoch a tieto témy budú otvárať politické strany na jednej strane, na druhej strane. A my sme vláda odborníkov, nechceme ísť do nejakých hodnotových sporov. To je A. Poviem aj B, že vláda má v prioritách aj pomoc slabším, aj pomoc menšinám. To znamená, že do budúcnosti, čo bude samozrejme v rukách ďalšej vlády, môžeme dávať nejaké návrhy, ako si predstavujeme, že by sme mohli zlepšiť život týmto komunitám alebo teda ohrozeným skupinám ľudí. Takže z hľadiska budúcnosti vieme sa o tom rozprávať, ale my teraz pred voľbami nechceme, aby sme sa dostali do nejakého zbytočného súboja. Tieto témy budú určite pred voľbami diskutované. Vláda odborníkov podľa mňa nemá až taký veľký mandát, aby o týchto veciach hovorila, keď už naozaj reálne ani nevie v tomto smere veľa spraviť. Že boli by to zbytočné náklady bez nejakých jasných benefitov. A keď tu sedí teraz niekto v hľadisku, kto je gej alebo lesba alebo nebinárny človek a počuje, že hovoríte, že boli by to zbytočné náklady s neistým výsledkom a cítia sa, že ste teraz o nich hovorili, že to vlastne za to nestojí. Čo by ste im na to povedali? To neznamená, že za to nestojí bojovať. Ja nehovorím, že tá spoločnosť nemá o tom rozprávať. Podľa mňa to aj tak bude témou. A podľa mňa treba o týchto veciach rozprávať. Len my ako vláda nechceme tú debatu ešte viacej, povedal by som, nechceme, aby ľudia išli úplne na barikády v týchto témach, lebo Slovensko naozaj je extrémne rozdelené a keď sme sa bavili o tom, že už je tá demokracia trošku možno v ohrození, tak nebolo by podľa mňa úplne správne, aby vláda odborníkov teraz a od zajtra začala tieto témy intenzívne riešiť. Možno sa mýlim, možno sa to ukáže, ako nie je to správny postoj, ale rozhodli sme sa preto, lebo toto nie je jediná téma, sú x ďalšie, máme tu veľa ďalších tém, kde spoločnosť môže byť rozdelená a nechceme ani tie komunikovať. To znamená, že naozaj budeme sa fokusovať na tú odbornosť. Čo sú ešte také témy napríklad? No, poznáte v parlamente tú tému, ktorá sa vracia každých asi 6 mesiacov. Zákaz interrupcií. Napríklad s rovnakým návrhom. Takže takýchto nápadov je veľmi veľa a nechávame to na politický súboj. My sa budeme snažiť robiť v pozadí a skôr budeme rozmýšľať o tom, ako by sa to dalo zmeniť do budúcnosti, ako teraz behať a povedal by som s nejakými vlajkami a na barikádach a ukazovať jeden na druhého. Takže toto je taký, že defenzívnejší prístup, ja uznávam. Ja som akože v tomto smere veľmi taký, že osobne veľmi liberálny človek, ale práve my nechceme tú vládu posúvať ani jedným smerom na tej politickej škále. My sa sústredíme na tie odborné problémy. Rozumiem. Ešte ste len nastúpili, už je veľký problém s nemocnicami. Na výstavbu nemocnice v Martine sa nikto neprihlásil, rásochy meškajú. Hrozí, aspoň sa to tak javí, že to môže byť celé aj fiasko. Tak existuje aj nejaký alternatívny plán, čo ak by sme ani jednu z týchto nemocníc nedokázali vlastne z plánu obnovy postaviť?
Je to veľmi vážny problém a povedal som ministrom, že budeme sa snažiť robiť to, že nebudeme teraz písať 10-stranové dokumenty o tom, že prečo, kto pochybil, ako pochybil. Faktom je, že naozaj je tam vážny problém a robíme na tom, aby sme to vyriešili tak v priebehu niekoľkých týždňov, že buď povieme, že máme plán B, alebo povieme, že áno, je to realistické, ale k tomu treba urobiť tieto a tieto kroky. A to, že sme v tejto situácii, nie je celkom naša vina, nie sme tu ešte veľmi dlho, ale hovorím, že urobíme všetko preto, aby pre tú ďalšiu vládu, aby sme nenechali zase túto situáciu, že podobne ako diaľnica do Košíc, že raz aj tie rásochy budú postavené, nie. Ako musíme spovedať, čo je realistické a čo nie. Ale nevidím to úplne, že rúžovo. No, ja som dnes čítala v denníku N rozhovor s pani Antošovou, ktorá vlastne hovorila, že jeden z tých dôvodov, prečo sa tí stavebníci neprihlásili, je aj tá obrovská neistota, že táto vláda už nie, tá predošlá vláda, ktorá sa dvakrát rozpadla, vlastne ad hoc prijímala rôzne rozhodnutia, menila zákony, taký bankový odvod, vyhráža sa neustále nejakými zdaneniami a že tá neistota je jednoducho obrovská a tým pádom také veľké firmy na taký veľký projekt nedôverujú, že to pôjde dobre a je tam neistota. Dnes som napríklad robila rozhovor so šéfom poisťovne Dôvera a on hovoril, že ak chce štát urobiť jednu štátnu poisťovňu, v poriadku, ale nech to povie otvorene a nerobí kroky, ktoré znevýhodňujú tých ľudí, ktorí sú už teraz na trhu. Tak ako do tohto celého, v čom ste sa vy ocitli, vstupuje vlastne 3 roky toho chaosu a týchto nesystémových opatrení? Čo sa týka tých nemocníc, tak ja by som povedal, že to nie je len o tom, že je nejaká politická neistota, lebo samozrejme zase do iných projektov sa prihlasujú firmy a musíme sa pozrieť, či tam nebola, či aj ten manažment náhodou nepochopil o tom, že keď niekto už prejavil záujem, tak brali automaticky, že aj tie ponuky prídu, že čo tam bolo podcenené. Ale opäť, toto sú veci, ktoré opäť nám odčerpajú strašne veľa energie, že ja nebudem veľmi pátrať po tom, že kto je tam ten vinník. Ale poviete, že ako to je a čo s tým ďalej. Poviem, ako to je a čo s tým ďalej, čo sa dá s tým ďalej urobiť, presne tak. Pán Odor, vy ste Maďar. Ja sa priznám, že mne to nikdy ani nenapadlo, keď sme spolu robili rozhovory, neviem, asi je to moja chyba. Ale všimla som si, že aj na vašej prvej tlačovke prišli aj maďarskí kolegovia z maďarských redakcií, čo sa teda mimochodom takmer nikdy nestáva za 15 rokov, čo ja robím novinárku a chodím na úrad vlády, tak nespomínam si, že by vlastne na tlačovke premiéra sa pýtali aj maďarskí kolegovia. Mňa to teda teší, ja mám slovenských Maďarov veľmi rada, aj maďarských Maďarov, ale teda videla som také, nazvem to hovorovo pozdvižení v maďarskej komunite, že sa tešili, že Maďar bude predseda slovenskej vlády a že je to ako keby taký signál aj tej menšine, ktorá žije na Slovensku, že nevadí. Hej. Tak cítite to vy tak, že to je nejaký signál aj maďarskej komunite, že vy ako Maďar Ľudovít Odor, alebo teda Lajos Odor, je predsedom slovenskej vlády? Ja som túto otázku z nejakého dôvodu nikdy neriešil a možno aj práve preto viacerí ľudia o tom ani nevedia. Nechcem vynášať z rozhovorov, ale dúfam, že sa neurazí pani prezidentka, ale keď ma oslovila, tak na konci som povedala, že viete, že ja som maďarskej národnosti? Že nie. Že naozaj, že áno. Že áno, to je dobré, veď akože diverzita a rôzni ľudia a tak. Hovorím, fajn, ale tým, že nebolo to vždy štandardom na Slovensku, tak som toto potreboval komunikovať aj smerom k pani prezidentke, aby zbytočne zase nedostávala nejaké útoky, ktoré tu nie sú. A zatiaľ takéto útoky neprišli, nie? Nie, ja som naozaj veľmi milo prekvapený, že sme sa posunuli za tých 20 rokov, kedy boli tie útoky na
každodennom programe naozaj vpred. A veľmi milo som prekvapený aj z tých reakcií od teda maďarskej menšiny na Slovensku, lebo ja som to ani nikdy, že netajil. Ja som chodieval na juh, na prednášky, do gymnázií, dával som rozhovory v rádiu, v denníkoch. A toto napríklad bolo veľmi pozitívne z môjho hľadiska, že možno, že sme naozaj už vyspelejšia krajina, že nemusíme tieto veci riešiť a že, čo ja viem, minule do Európskeho parlamentu sa dostal aj Róm, tak ani to sme nejak extra neriešili. Takže možno z tohto pohľadu sme už vyspelejší a to považujem za dobrý signál. No a koľko jazykov vlastne vy ovládate? Tak dobre tri, alebo teda povedal by som, že veľmi slušne tri. To je slovenčina, maďarčina, angličtina? Maďarčina, angličtina, áno, tam v zásade, kto sa ma ako opýta, tak odpovedám, že neriešim to. A povedal by som takú, že reštauračnú taliančinu, lebo dosť často chodím do Talianska a viem si vypýtať jedlo. Ale to je asi tak všetko, čo z tých jazykov ovládam. Molto bene, rozumiem. A ja mám takú kuchynskú taliančinu. Veľká téma, odchod študentov. Vlastne preto sme aj dnes tu v aule Univerzity Komenského, preto sme zavolali stovky študentov, ktorí tu dnes sedia. Je to vaša srdcová téma, aj keď bolo by lepšie, keby ste ju nemali ako srdcovú tému a tí študenti by tu zostávali. Možno aj tí, ktorí tu dnes sedia, rozmýšľajú nad odchodom zo Slovenska. Prečo by mali zostať? My sme sa ich pýtali, že prečo odchádzajú a strašne veľa tých študentov hovorí o tom, že inde je vyššia kvalita, čo samozrejme nevieme presne, čo je inde, ale tým, že 70% odchádza do Čiech, tak to je pomerne veľký signál o tom, že aj to Česko považujú. Zatiaľ nehovorím o realite, ale o tom, že ako to vnímajú, že v Čechách je to oveľa kvalitnejšie. A horšie je, že, lebo nie je problém ísť na kvalitnejšiu školu, veď prečo nie, horšie je, že iba tretina sa chce vrátiť. A prečo by mali zostať, nie je jednoduché im vysvetliť. A to je presne tá otázka, ktorú ja chcem aspoň trošku rozlusknúť, že ako dať na stôl ďalšie argumenty pre študentov u nás, aby teda neodchádzali. Lebo nie je celkom pravda, že každý šikovný je vonku, ani zďaleka nie, ale máme príliš veľa študentov vonku, tuším 22%, priemer EÚ je niekde 3%, že akože obrovský rozdiel. To už nie je len o tom, že pár ľudí ide na Harvard študovať, lebo je to dobrá škola, ale že to je masovka. A podľa mňa, aspoň teda toto som tvrdil aj predtým, než som bol predsedom vlády, že to, čo sú tie momentálne snahy, že vysokoškolský zákon, kurikulárna reforma, reforma možno financovania, toto sú všetko super veci, ale pre študentov neviditeľné. Že teraz argumentovať, že robíme super kurikulárnu reformu, nechoď do Brna, neviem, že či je to taký argument, že povie, že alebo že teraz sa mení financovanie alebo niečo podobné. Že toto nepomáha. Podľa mňa oni musia vidieť, že aj na Slovensku je dobrá kvalita. To znamená, že my musíme kvalitatívne rozlíšiť aj tie univerzity a oveľa lepšie zaplatiť kvalitu. Ale okrem toho, podľa mňa, oni potrebujú vidieť, že nielen tú školu, ale aj tú dlhodobejšiu perspektívu, tak ja som preto veľký zástanca toho, aby sme všetko, čo je dobré, sa snažili sústrediť do nejakých klastrov a hubov vo viacerých mestách na Slovensku. To znamená, že tie najlepšie firmy, ktoré tu máme, najlepšie fakulty, štát, aby sme spojili dohromady
spolupráci týchto inštitúcií a firiem by sme mohli naozaj vytvárať také dobré prostredie pre tých študentov, že vedia, že keď tam pôjdu, tak môžu robiť pre svetovú firmu, môžu niečo urobiť aj pre štát, môžu vlastne sa baviť s tými vecami, ktorí robia naozaj kvalitnú vedu na Slovensku. Že tá filozofia sa mi nepáči, ktorá doteraz bola, že dobre, možno, že my neplatíme veľa pre tých úspešných, ale aspoň každý dostane niečo. Že tak akože ten dôraz na priemer, to nie je dobré, lebo tým pádom tí študenti ani nevedia veľmi dobre vyhodnotiť, kto ponúka kvalitu, kto neponúka takú kvalitu. Takže na toto sa musíme pozrieť trošku komplexnejšie a som veľmi rád, že teda môžeme byť tu medzi študentmi, lebo ani to sa mi až tak nepáčilo na tých predchádzajúcich obdobiach, že dosť často sme žili v minulosti, v ekonomikách toho 20. storočia, riešili sme betón, asfalt, riešili sme vlastne nejaké staré spory a veľmi málo sme hovorili o budúcnosti. Prečo je to dôležité? Lebo ak ten mladý človek vidí tú diskusiu v telke večer, náhodou si zapne televízne noviny a vidí, čo sa tam diskutuje, ako veľmi záleží vláde, ako veľmi záleží politikom na budúcnosti Slovenska, tak už žiadne racionálne argumenty nepomáhajú. Že my musíme aj tú klímu zmeniť v tejto spoločnosti, že vzdelanie je hodnota. Nemôže sa stať, že v top 20 hodnot na Slovensku nemáme vzdelanie. To je veľmi smutné a ja viem, že za 5 mesiacov toto my nezvrátime, ale minimálne nejaké malé svetielko nádeje zapnúť by nebolo odveci pre tých študentov. Budeme teraz trochu dlhšiu otázku, lebo ako sme ohlásili, že budeme mať túto spoločnú diskusiu na pôde Univerzity Komenského, tak mi písalo viac ľudí a medzi nimi aj jeden študent z Masarykovej univerzity v Brne, slovenský študent. Spomeniem ho, pretože mi explicitne dovolil ho tu dnes spomenúť. A písal mi vlastne preto, že ako študent fyziky plazmy na Masarykovej univerzite dostal jedinečnú možnosť ísť v rámci Erasmu na von Karmanov inštitút pre fluidnú dynamiku v Belgicku, ale my ako Slovensko neprispievame takúto fíčku, čo štáty majú prispievať, takže mu z toho vyšlo, že kým Česi, ktorí prispievajú, ich študenti majú ešte štipendia, tak u nás by on musel zaplatiť 10 000 eur. A on napísal na ministerstvo školstva, že čo má robiť, či teda plánujeme prispievať do tohto inštitútu. A odpalilo mi dekel normálne z tej odpovede, pretože jemu ministerstvo školstva odpísalo, že teda neplánujú, pretože sa že to ani nepoznajú a že vedci sa o to nejako netrhajú. Ale v dosť dlhom liste mu vlastne napísali celý spôsob a návod, ako sa má prihlásiť s trvalým pobytom do Česka a potom mu to Česko zaplatí. Slovenské ministerstvo školstva. Ale ponúkli riešenie. Nie, pardon. To bolo trošku silné, ale toto presne ukazuje to, v akom stave sme my, ako sa naozaj staráme o ten talent. Ja tiež poviem vlastne z vlastnej skúsenosti jednu príhodu, že ja som sa snažil trošku aj s kolegami o internacionalizáciu Národnej banky Slovenska, tak začali sme tam ťahať zahraničnú pracovnú silu, Nemca na šéfa výskumu, mali sme tam z Ukrajiny, z Bangladešu, z Indie. No a presne ten pán z Indie, že museli ísť na cudzineckú políciu a tam je napísané, že hovoríme len po slovensky. Tak buď teda zámerne to nechceme, ale potom povedzme, že zatvárame rolety, ani sem nechoďte, ale podľa mňa aj túto stránku musíme riešiť, že ja chápem, že veľa študentov ide von, ale zase sú krajiny, pre ktoré môžu byť naše univerzity celkom zaujímavé a priateľné, ale nie len univerzity, ale aj možno tie vedecké pracoviská, ktoré sú kvalitné na Slovensku, tak my sa musíme otvárať talentu aj v zahraničí. Keď sa pozrieme na tú celkovú bilanciu, že 10 000 sem prichádza študentov, 30 000 je vonku,
tak tých minus 20 tisíc, to je obrovské číslo. Na okolí nikto nemá ani mínus, nie že minus 20 tisíc, takže je to veľmi zlé a práve preto to ja berem aj ako, alebo teda zdôrazňujem to ako premiérskú tému. A prečo to nikto iný nemal ako premiérskú tému? Ja to neviem, prečo oni nemali, ale toto mi tak vadilo, tak som si povedal, že podľa mňa treba ukázať aspoň na ten krátky čas, že na budúcnosti záleží. Keď sa rozprávam so študentami, ktorí sú v zahraničí, mnohí hovoria, že oni by sa aj chceli vrátiť, ale nevidia nádej. To je možno tá budúcnosť, o ktorej ste vy hovorili. Ale teraz sa oblúkom vrátim trošku aj k tým LGBTI témam, lebo jednu z tých vecí, ktoré mi neustále oni aj opakujú, a napríklad aj môj švagor, ktorý študuje teraz na Oxforde umelú inteligenciu a žije v Prahe, tak hovoril, že sa nechce vrátiť. A jeden z tých dôvodov je aj to, ako sa správame k menšinám a ako sa správame ku queer ľuďom. Aj to, aká kvalita je demokracie, ako u nás neustále musí človek niekoho poznať, aby mohol ísť k lekárovi a stále sa to zhoršuje, pretože zdravotníctvo sa zhoršuje, tak na toto asi žiadne politiky nemáme, aby tu nebola takáto kolektívna skepsa, nie? To sa nedá len tak ľahko zvrátiť. To by sme museli zase vyhrať v hokeji majstrovstva sveta, aby bol proste kolektívne dobrá nálada. Ale práve na tie menšiny a slabšie skupiny obyvateľov je to tiež jedna z tých premiérskych tém a priorít, ktoré budeme presadzovať, lebo mne sa zdá, že pri všetkej úcte, a ja mám otca dôchodcu, ale každý si predstavuje s politikou, že znevýhodnená skupina, že to sú dôchodcovia, a všetky politiky, ktoré aj teraz môžete vidieť, pozmeňováky v parlamente, všetko len o tom. Ja nehovorím, že netreba pomáhať dôchodcom, vôbec nie, ale my nemôžeme ignorovať všetky ostatné zraniteľné skupiny vrátane menšín a práve preto v tejto otázke budeme mať teda nejakú pracovnú skupinu, ktorá pre tú ďalšiu vládu pripraví nejaké námety ako v tejto otázke ďalej, lebo tí ľudia nehľadajú peniaze len. To nie je len o tom, že dostanem dobrý job s peniazmi, ale dobrá nemocnica, dobrá škôlka pre deti, zelené mesto na okolí, hľadajú dobrý život. Aj tí vedci, ktorí chodia, hľadajú dobrý život, dobrú komunitu. Mozgy majú to spoločné, že radi sa grupujú, že jeden osamelý mozog vymyslí menej ako samozrejme 5 mozgov dohromady. No a ale tam máme tú výhodu, že teraz na ministerstve zdravotníctva je patológ. A tým, že je zdravotníctvo komplet mŕtvé, tak nemôže to byť v lepších rukách v súčasnosti. No, viem si predstaviť, že ak teraz tie voľby, ktoré nás čakajú 30. septembra, vyhrajú strany, ktoré už otvorene hovoria o urbanizácii Slovenska, o tom, že nepodporia Ukrajinu, keď sa dostanú do vlády, alebo že tu bude nejaké zúčtovanie, tak nie, že sa nikto nevráti, ale že možno sa aj my dvaja pobalíme a pôjdeme preč, nie? Áno, tá kuchynská taliančina je celkom fajn, takže môžeme sa vydať nejakú cestou k lepšiemu životu, ale o toto ide. Takže to je podľa mňa taká hlavná téma pred tými ďalšími voľbami, že my nevolíme len strany v ďalších voľbách, ale z veľkej časti určíme budúcnosť Slovenska na hodne veľa rokov dopredu. A toto je podľa mňa veľmi závažné. Aj práve preto v tejto chvíli môže aj tá úradnícka vláda trošku pomôcť v tom, že tým, že my nebudeme účastníci v tom politickom boji, tak trošku sa viacej vykryštalizujú tie strany, že ktoré sú za vlastne úplne inú cestu, nedemokratickú, ktorú sme doteraz nemali na Slovensku a ktoré strany hľadajú aspoň nejaké riešenia, ktoré by boli stále v rámci demokratických princípov. Takže uvidíme, my môžeme k tomu tiež trošku prispieť, ale
ale nebude to jednoduché. No. Poďme ešte k tej politickej kultúre. Čiastočne ste to teraz aj naznačili. Vy ste už spomínali, že ste dnes mali prvú hodinu otázok ako nová vláda. Ale vy poznáte prostredie parlamentu, poznáte najmä finančný výbor. Takto nekvalitný parlament si mnohí z nás, ktorí tam roky chodia, nepamätajú. Vy to vidíte ako? Predtým, ako som bol premiér, tak zvykol som hovoriť presne toto isté, ale som premiér, takže už si nedovolím toto povedať. Bez žartov. To, čo mne prekáža, a teraz nehovorím, že parlament, ale celková tá politická kultúra je o tom, že sme absolútne odišli od akýchkoľvek faktov, že aj v minulosti, veď ja 20 rokov som okolo nejakých verejných politík, aj v minulosti bolo veľmi veľa politiky, ale väčšinou v zákulisí aspoň politici mali záujem vedieť, že dobre, tak aká je situácia? My sme vysvetlili, povedali, že dobre, rozumieme, ale my aj tak potrebujeme niečo v tomto smere povedať, ale aspoň vieme, aká je situácia a vieme, do čoho ideme. Teraz tieto rozhovory za posledných pár rokov absolútne absentovali. Že ako keby ani nebol záujem vedieť, kde sme a všetko prebíjajú len politické motívy a politické argumenty. Že toto mi bolo tak ľúto, že krok po kroku cúvame dozadu z hľadiska politik, ktoré by mali byť na základe nejakého poznania veci, na základe dát, na základe skúseností. Toto teraz absolútne že nikoho nezaujíma. No, zdalo by sa, ako keby vlastne tento systém posledné roky celkovo prial aj na západe Trumpom a Matovičom a týmto typom politikov. Ale potom sme prešli ešte do ďalšieho absurdna, a to je teda nejaká kvalita vôbec výkonu poslancov, ktorí sú v parlamente. Dnes napríklad prijali zákon, ktorý má technickú chybu a je to volebný zákon, ktorý sa má týka 30. septembra. A teraz nevedia, čo s tým, čakajú, že teda prezidentka to hádam nepodpíše, dúfajme. Len ono sa tu naozaj horu dolu predkladajú nepripravené, neprepracované návrhy a Igor Matovič vlastne predkladal ten rodičovský balíček, ale už v zápätí tam dal on sám zákon, ktorý mal opravovať ten jeho prvý zákon. A toto sa teraz deje v parlamente, tak ako sa vrátiť späť, bez ohľadu na to, kto je v tom parlamente a aké strany vyhrajú, ako sa späť vrátiť k tomu, že vždy tu bol nejaký úzus, že tak malo by to dávať minimálne nejaký zmysel, a aspoň keď už teda chcem predložiť aj nejaký zákon, ktorý bude stáť veľa peňazí, tak ho napíšem poriadne, bez gramatických chýb, bez legislatívnych chýb, aspoň teda nejaká základná, bazálna kvalita tých návrhov. Ako sa k tomu vrátiť? Ťažko. A systémovo viaceré krajiny, ktoré to majú vyriešené, majú tak, že ono sa o tom nemôže rokovať, napríklad v Spojených štátoch amerických, kým tam existuje taká inštitúcia, že Congressional Budget Office, to znamená, že akási analytická jednotka, ktorá slúži pre kongres, kým CBO, alebo teda Congressional Budget Office, nepreráta náklady takejto zmeny, že aby aspoň vedeli politici, o čom rozhodujú. A samozrejme, oni môžu poukázať aj na to, ak je tam nejaká chyba alebo nepresnosť, nezrovnalosť. Lebo určite všetci súhlasíme s tým, že sme v tej parlamentnej demokracii, že politici rozhodujú, voľby rozhodujú, ale podľa mňa to je taká, že minimálne základná požiadavka, že keď o niečom hlasujem, mal by som vedieť, o čom to je. Lebo a to bez toho nepôjde, aby bola aspoň kontrola nejakých štyroch očí, že aspoň nejaká inštitúcia, niekto iný ešte posúdi ten návrh pred tým, ako o tom niekto hlasuje. A to je úplne elementárna vec. Pôjdete do každej firmy pred tým, ako o akomkoľvek investičnom zámere, o strategických rozhodnutiach vo firme, pred tým, ako predstavenstvo rozhodne, má na stole dopady, kto sa na to pozrel, právny posudok. Ako nemusíme my vymýšľať niečo, nemusia sa cítiť politici, že sú v ohrození, ale mali by mať všetky informácie pred tým, ako sa rozhodnú.
Veď to by mali samozrejme aj vítať, nie? Že im niekto spraví podklady, aspoň ja by som to tak vítala. Ono to trochu tak možno celé začalo už po rozdelení Československa, keď sme si založili Slovenskú republiku. Ono to tu vtedy prevalcoval Vladimír Mečiar. A v podstate v tom čase vlastne ukradli inštitúcie a kým Česi si nejako vybudovali aj ústavný súd, aj úrad ombudsmana, zastupiteľstvo a iné úrady kvalitnejšie, odbornejšie a profesionálnejšie, tak u nás sa ako keby ustálilo, že to vždy obsadí nejaká politická strana všetko, každé 4 roky vyhodia všetkých až po šoféra limuzíny. A nejak sme si tu tak na to zvykli, že vlastne tá odbornosť na tých úradoch, že to nie, lebo teraz sme tu my. Teraz sme tu my, teraz my. Tak už keď sme pri tom Mečiarovi, nie je toto vlastne zlyhanie aj po novembrovej generácie, že sme sa ocitli v tejto situácii? Z časti možno áno. Ako ja poznám najlepšie prostredie ministerstva financií, lebo tam som pôsobil a presne pred 20 rokmi sme tam zreformovali napríklad to, aby tie rozhodnutia sa diali na základe odborných analýz alebo minimálne tie návrhy. A celkom zaujímavé, že bolo tam už medzi tým veľa vlád, ale tie základy a ten spôsob, ako sa to robí, sa to nemenilo za tie roky, že a napriek tomu, kto tam prišiel, aký politik. A sú ministerstva, kde naozaj s každým ministrom všetko sa mení a tí ľudia nemajú ani, alebo ako by som to, skúsim to tak povedať, že podľa mňa musí fungovať nejaká jasná pyramída vždy v každej inštitúcii. To znamená, že na vrchu je nejaké politické vedenie, potom je nejaký middle management alebo stredný management a potom sú odborníci a analytici. A ten štát funguje dobre, ak je táto pyramída priepustná oboma smermi. To znamená, že dosť často, a toto sa nám darilo na ministerstve financií robiť, že ten stredný management je stabilný, to znamená, že vie robiť tú svoju úlohu profesionálne bez ohľadu na vládu. Tam generálni riaditelia sa menili málo kedy. A tie odborné návrhy sa dostanú hore k ministrovi a naopak ministrové návrhy sa dostanú dole k odborníkom. Strašne veľa ministerstiev funguje tak, že z dola nahor sa nič nedostane, lebo buď jednak tam není nič dole, alebo teda nie je zvykom počúvať tých ľudí. Funguje len z hora nadol, to znamená, že každý čaká, čo povie minister, čo máme robiť. A tie príkazy potom plní aj ten stredný manažment, lebo sa bojí o to, že keď to nebude robiť, tak príde o svoje miesto. Ako toto vyriešiť? Voľakedy bol ten pokus s úradom pre štátnu službu, aby bola taká, že profesionálnejšia štátna služba. To je možno jeden spôsob, ako do budúcnosti to riešiť, ale bez nejakej politickej vôle to nikdy nepôjde, že my musíme dôjsť do toho bodu, že tí ministri naozaj počúvajú, nielen hovoria, a uznajú v mnohých prípadoch, že to, čo si myslia, nemusí byť vždy pravda a nechajú si povedať, môžu si nechať poradiť od analytikov na tom ministerstve. Práve preto, my keď sme to vybudovali na ministerstve financií, tak potom sme sa snažili v rámci projektu Hodnoty za peniaze toto trošku zabezpečovať aj na tých ďalších ministerstvách s väčšími, menšími úspechmi a neúspechmi. Ale je to nejaký proces, uvidíme ako ďalej, ale nie je to také jednoduché bez naozaj podpory tých ministrov, ktorí prídu na tie úrady. Ale ten stredný manažment stabilný je úplne kľúčový. Vy ste deklarovali, že vaša vláda odborníkov bude pokračovať podpore Ukrajiny. Je tu dosť veľká časť spoločnosti, ktorá nechce pomáhať Ukrajine vojensky, možno ani nejakým spôsobom. Čo by ste im povedali na otázku, že prečo by sme sa do toho mali zapájať, že to nie je náš konflikt? Nie je pravda, že to nie je náš konflikt. Vidíme to už asi 10 rokov, všetky tie hybridné vojny, ktoré sa tu dejú, dezinformácie, ruská propaganda, ktorá sa snaží ovplyvniť vôbec aj demokratické zriadenie našej krajiny, a o tom sme sa bavili pred chvíľou. A takisto
to nie je len o tom, že agresor napadne nejakú menšiu krajinu a teraz povedzme tej menšej krajine, že veď na čo, nebráňte sa, veď prečo by ste to mali robiť, len predlžujete vojnu. To je ako keby niekto vás napadol na ulici a my povieme, že veď ako nebráňte sa, veď nech vás dobre zbije, veď akože iba predlžujete tú bitku, ak sa bránite. Hej. Takže nedáva mi to absolútne žiaden zmysel a navyše my nie sme vzduchoprázdne, my sme integrálnou súčasťou NATO, my sme integrálnou súčasťou Európskej únie a vieme veľmi dobre, že tá nárazníková zóna je momentálne Ukrajina. Ak my teraz nebudeme pomáhať, budeme to úplne ignorovať, tak to nebude o tom, že budeme míňať 2% na obranu, alebo budeme míňať oveľa viacej na tú obranu a v konečnom dôsledku na úplne iné veci bude oveľa menej peňazí. Takže neviem, ja zatiaľ skôr hľadám tie dôvody, že prečo by sme teda nemali pomáhať Ukrajine, nie naopak. Že mne sa zdá, že to rozmýšľanie je veľmi ovplyvnené to ruskou propagandou, čo tu neustále vidíme. A preto aj dnes sme deklarovali s pánom ministrom obrany, že budeme v tom pokračovať. Samozrejme nie je za cenu, že Slovensko bude neschopné akejkoľvek akcie. Určite nie, ale všetko, kde sa dá nejak pomôcť susedovi, ktorého napadli, tak pomáhame. To je úplne bez debaty. Ja sa priznám, že mne nikdy nenapadlo, že vy by ste mohli byť v takejto funkcii, pán Odor. Ani mne. Preto som niekoľkokrát verejne povedal, že ste jeden z mojich najulúbenejších respondentov. Už teraz nie. Ešte zatiaľ stále uvidíme inak, lebo je to taká choroba predsedov vlády, že to vždy tak trvá 3 týždne, kým ich nezačneme my novinári štvať. Tak dúfam, že vám sa toto neudeje. Ale teda jeden z tých dôvodov, prečo ja som aj hovorila, že vy ste jeden z mojich najblúbenejších respondentov, okrem toho, že netradične odpovedáte na otázky a že je to vždy sami zaujímavé, tak máte aj takú vzácnú kombináciu ekonóma, ktorý má aj sociálne cítenie. A ja sa priznám, že ja sa teda mám tú čest stretávať naozaj s veľmi múdrymi ľuďmi, ale vôbec to nie je samozrejme, že keď je niekto múdry, tak má aj empatiu voči napríklad vylúčeným rómskym komunitám na Slovensku. A vy to máte. Prečo vy to máte a niekto iný nie? Neviem. Opýtam sa v rodine, že či sú to gény alebo nejaká výchova. A nie, ako podľa mňa, dosť často ľudia si myslia, že ekonómovia sa pozerajú na ľudí cez kalkulačku. A v mnohých prípadoch je to pravda, lebo vo verejných politikách sa treba nejak rozhodnúť. Poviem len príklad, aby ste tomu rozumeli. Máme nejaký liek na veľmi nezvyčajnú diagnózu fatálnu. A stojí to 100 miliónov. Vedeli by sme zachrániť jeden ľudský život. Máme do toho ísť? Nedá sa. Samozrejme, ak človek povie, že ľudský život je nevyčísliteľný, tak bez debaty máme do toho ísť. Ale zase na druhej strane, potom by sme museli napríklad znížiť povolenú rýchlosť na diaľnici na 20 km za hodinu, lebo to stojí za to jeden ľudský život, ak zachránime, keď nepôjdeme 130, tak zachránime veľa ľudských životov. Že ekonómovia musia nalepiť istú cenovku aj na štatistickú hodnotu života. Hej? Že to je fakt a pri verejných politikách nedá sa veľmi inak, lebo tie peniaze nemáme nekonečné. Ale ekonómia nie je len o verejných politikách pre a proti, ale aj o tom v konečnom dôsledku, ako zvýšiť životnú úroveň na Slovensku. A to nesúvisí len s peňažnými hodnotami, ale to súvisí s ďalšími mnohými ukazovateľmi. My keď napríklad, kým som ešte robil v Národnej banke Slovenska, tak my sme tam mali nejakých 7-8 dimenzií a pohľadov. A tam sme mali aj marginalizované skupiny, mali sme tam aj regionálne rozdiely, mali sme tam zdravotníctvo, rovnosť šancí, takže podľa mňa je to také veľké škatulkovanie ekonomov. A prečo teda je veľa ekonomov, ktorí riešia len tú prvú časť toho problému?
Lebo to riešia podľa mňa tak skrátkovito, že dosť často sa nepozerajú dostatočne dlhodobo dopredu a tým pádom tie krátkodobé ekonomické riešenia im dávajú zmysel, ale nezoberú napríklad do úvahy to, že dlhodobo, ak my pomáhame týmto komunitám, tak to nie je len o nejakej solidarite našej, ale aj o tom, že zvyšujeme životnú úroveň celého Slovenska, lebo ak podchytíme deti napríklad v tom predškolskom veku aj v tých romských komunitách, tak to je nie len, že má solidárny aspekt, ale má obrovské ekonomické benefity. To sa dá vyčísliť, aká je návratnosť takejto intervencie. A keď sa na to takto pozeráme, komplexne ekonomickými očami, tak nemôžeme byť veľmi iní ako aj empatickí voči tým menšinám a skupinám, ale lepšiu odpoveď nemá. Možno treba sa spýtať niekoho, kto to nemá, alebo zobrať do diskusie a potom by sme sa dostali aj k inej odpovedi, ale pre mňa to je jednoduché. A možno trošku som ovplyvnený aj tým, že ja som naozaj vyrastal na dedine v relatívne skromných podmienkach, takže aj som to zažil na vlastnej koži. A možno ani nie v tom smere, že my sme boli nejakí veľmi chudobní, ale vždy v tých školách sa našli kamaráti a rodiny, ktorí boli vo veľmi ťažkej situácii, takže aj to poznám zo svojho života. Mala by som ešte veľa otázok aj na túto tému, ale necháme priestor študentom a ľuďom, ktorí prišli na túto diskusiu. Tak ja už mám otvorené slajdo. Je vidno, že sme na Univerzite Komenského, lebo najlajkovanejšia otázka, pán premiér, je, že či pomôžete zrekonštruovať, teda táto vláda, zrekonštruovať vysokoškolské internáty, konkrétne napríklad Šturák v Mlynskej doline, ktorého časť prerábky stojí z dôvodu nedostatku financií. Mm-hmm. Vy ste bývali na internáte? Áno, na Šturáku. Na Ačku som býval, takže... Tak asi to vyzerá rovnako ešte od tých čias. Musím sa rozhodnúť, lebo na jednej strane je tá nostalgia, že keď tam prídem a vyzerá stále takisto, ako keď som ja končil, tak to je akože taký dobrý pocit. A na druhej strane to, o čom sa bavíme, že tí študenti sa nepozerajú len na tú školu, ale komplexne aj na ten život a ten internát, tá škola musí nejak vyzerať a musia mať dobrý pocit z toho. A priznám sa, že zatiaľ za tých pár dní som sa k tejto konkrétnej otázke nedostal, ale opýtam sa teda ministra školstva. Pozriem sa na to. Máme prísľub. Igor v zátvorke nie ten sa pýta... Je pán predseda vlády fanúšik Dacu? To je asi futbal, že? Áno, je to futbal a nie som veľký fanúšik, teda som veľký fanúšik futbalu, ale tento konkrétny tím, to je Dac Dunajská Streda, tak z nejakého dôvodu akože... Vy ste z Komárna, vy nie ste z Dunajskej Stredy. Ja som z Komárna, áno, ale ja som hrával futbal dokonca ešte aj na tej vysokej škole na úrovni aj druhá, tretia liga, takže celkom slušne. Na aké pozícii ste hrávali? Stredný záložník väčšinou, ten, čo behal hore-dole. Takže už aj vtedy som musel robiť tú čiernu robotu, vidíte, aj pri tom futbale. Takže ja mám skôr tie také, že zahraničné týmy, tam im fandím viacej, ale to je skôr taká, že osobná preferencia. Rozumiem. Tobias sa pýta, pán premiér, otázka na odľahčenie. Plánujete zachovať tradíciu prvej zahraničnej cesty do Česka? Je už prípadne stanovený termín? Ja som dnes čítala, že idete do Nemecka. Áno. Takže to bude asi prvá návšteva. Takto. Ja som sa rozhodol, že všetky také zdvorilostné návštevy, ktoré bývajú na začiatku, že sa stretnú predsedovia vlád a povedia si o prioritách na najbližšie 4 roky a že ako budú spolupracovať, že toto prenechávam na ministra zahraničných vecí, lebo ak ja pôjdem do jednej krajiny, tak budem musieť ísť do ďalších 8. A na to naozaj nie je čas, že ja budem väčšinou riešiť také tie celoeurópske témy. Čiže summit a tak. A tak. A to Nemecko znamená to, že bude 25 rokov zavedenia eura, alebo teda Európskej centrálnej banky.
A tým, že som namočený trošku v tom, že my sme zaviedli euro, tak je to pre mňa aj taká celkom zaujímavá téma. A zhodou okolností tam budú aj viacerí predsedovia vlád, aj zhodou okolností z Nemecka, tak pravdepodobne na tom evente alebo vedľa toho budeme mať aj nejaké bilaterálne stretnutia. A zároveň druhý dôvod, prečo nie Čechy, lebo nám kradnú študentov, nie. Preto, lebo sme sa dohodli s pánom predsedom vlády Českej republiky, že vlastne o pár dní na to sa stretneme tu na Globseku a budeme mať bilaterálne stretnutie, takže... Oni budú chodiť za vami. Oni prídu za mnou, áno. Dobre, tak. Máte to vymyslené. Anonym sa pýta, je to najlajkovanejšia otázka, pravdepodobne 90% prítomných mladých ľudí v tejto aule nevlastní vlastné bývanie a pravdepodobne ich to ani nečaká cca do 35. roku života. Plánuje vláda nejako pomôcť? Nie je to celkom tak, ako my sme sa pozerali vlastne na tie štatistiky, ako to vyzerá, že áno, tá súčasná situácia je trošku náročnejšia kvôli tomu, že tie úrokové sadzby išli hore, ale keď si zoberieme, že 10 rokov dozadu, kde boli a teraz, kde sú, veľmi blízko už toho maxima, tak stále je to v mnohých prípadoch nižšie, ako čo sme tu mali. A zároveň vidíme aj nejaké poklesy cien nehnuteľnosti. Takže my naozaj očakávame, že v prípade tej mladšej generácie to nemusí byť také zlé. Bolo to relatívne dobré v minulosti, keď boli nízke úrokové sadzby. Sú aj nejaké štátne možné podporné programy, aj keď nie veľmi extrémne štedré. Takže nemyslím si, že je to tak, že naozaj do tej 35-ky nie je možné, obzvlášť pri vysokoškolsky vzdelaných. Keď som sa pozeral naposledy nejaké štatistiky, tak práve táto skupina ľudí je vo veľkom hľadáčiku bankového sektora, lebo u nich sa dá predpokladať aj relatívne stabilné zamestnanie, aj pomerne vyšší príjem, takže... Skôr boli problémy pri tých skupinách obyvateľov, čo mali nižšie vzdelanie, nie vysokoškolské. Takže ja nečakám celkom tak, ale to neznamená, že to platí pre každého jedného. A čo plánujeme v tomto robiť? Zatiaľ toto asi nebude medzi nejakými veľkými prioritami, že by sme zavádzali nejaké špeciálne podporné programy pre hypotéky. Tak Boris Kollár chce dávať štátne pôžičky s nulovým úrokom, neviem, či ste počuli. Áno, to som ešte chcel dodať, že jedna vec je vlastniť a druhá vec je mať nejaké nájomné bývanie, ktoré ale je tiež poddimenzované na Slovensku, takže... Tá problematika nájomného bývania je na mieste. Otázka, akým spôsobom. Niekedy tie spôsoby sú trošku prehnané, ale to nájomné bývanie musíme riešiť. Lebo keď sa pozrieme aj inde do sveta, tak my máme zhruba 90% ľudí, ktorí bývajú, majú to vo svojom vlastníctve. V Nemecku je to, ja neviem, len polovica. Že trošku to nájomné bývanie možno sa budeme snažiť podporiť, ale neplánujeme nejaké, že veľkokapacitné alebo veľkoplošné opatrenia cez nejaké zvýhodnenia. Miťo sa pýta, inak oceňujem, že sa podpisujete, to sa málo kedy stáva, vždy sú tam len anonym, ale teraz sa podpisujú. Ako nájsť motiváciu tu ostať po štúdiu žiť, keď prospekt blízkej budúcnosti tkvie v tom, že tu nasledujúce 4 roky bude na 99% vládnuť úplný suterén? Pýta sa Miťo. Tak ak to tak bude, idem aj ja. Ale nie, akože... Tá vláda je presne o tom, že chceme trošku ukázať, že dá sa inak a treba hovoriť o témach, ktoré sú dôležité pre mladých ľudí, pre budúcnosť Slovenska. Ja samozrejme neviem garantovať, aká vláda tu bude. A vy už máte nad 18 rokov, takže môžete zvoliť a trošku ovplyvniť. Nie vy konkrétne, ale študenti. Nie, vo vašom prípade ako... Tento vlak už odišiel dávno, hej, chápam. Nemôžem k tomu nič povedať, lebo bude to ešte horšie. Ale myslím v prípade študentov, že treba ísť voliť, treba ísť o tom diskutovať, treba byť aktívny, treba sa aktivizovať,
Lebo podľa mňa, ja som povedal dokonca v jednom rozhovore ešte predtým, ako som sa stal predsedom vlády, že dajú sa meniť veci, že v mnohom začínajú tretí sektor aj firmy suplovať štát. Napríklad, keď videli, že štát až tak veľmi nerieši celoživotné vzdelávanie, tak tie najlepšie firmy vzdelávajú svojich zamestnancov, robia pre nich kurzy, uvedomujú si, že ak budú na trhu práce 40 rokov, tak tie vedomosti, ktoré mali pred 40 rokmi, sú im úplne na nič. Takisto tretí sektor je celkom úspešný v niektorých riešeniach, napríklad aj pre komunity. Ja tiež podporujem niektoré tie nadácie alebo neziskovky. Takže treba sa aktivizovať, treba hľadať riešenia. A ja v tomto som, akože tam vidím také malé svetielko nádeje, že čoraz viac je takých ľudí, ktorí sú ochotní v tomto smere niečo urobiť. A keď nás bude také, že dostatočné množstvo, môže sa to zmeniť na o niečo lepšie. Lebo ja som nikdy nemal rád, že len frflať a nič nerobiť, aj preto sme prišli s mnohými reformnými návrhmi, zaujímavými myšlienkami. Treba to skúsiť. Ak to samozrejme nepôjde, tak všetci budeme opäť na jednej lodi, ale trošku v inej situácii. Ale treba urobiť všetko preto. Ja som prijal vlastne túto pozíciu, napriek tomu, že to nie je môj nejaký dream job, aby som si tu nakreslil taký terč. Že to je práve najlepšia asi kvalifikácia, nie? Že to nie je dream job. Áno, asi áno. Hej. Peter sa pýta, prečo doteraz nemáme dlhodobú víziu, kam by sme sa chceli dostať ako krajina, napríklad za 20 rokov, a všetky vlády by sa jej držali v zátvorke niečo ako v Singapúre? To sa pýtam aj ja, že prečo nemáme, ale my sme aj robili nejaké pracovné skupiny o tom, že ako to zmeniť, ako tú víziu mať. A nie je problém ten, že my nemáme vízie. Ja som osobne videl za svoju kariéru aspoň 30 vízií pre Slovensko. Každý rok je iná vízia. A my nejak nevieme ako spoločnosť sa zhodnúť na nejakých rovnakých prioritách, za ktorými ideme. Neviem, že stále nám viac záleží o tom, že ktoré veci nás rozdeľujú, akože čo nás spája. A problém je dosť často aj tá implementácia, že my pekne napíšeme na papier hocičo. Bola kedy aj to bol problém, že ani len napísať sme nevedeli, čo chceme. Už teraz vieme napísať, čo chceme, len to nevieme dosiahnuť s našimi kapacitami. A dokonca dosť často to vieme urobiť len pod nejakým externým tlakom, ako plán obnovy, alebo problém na finančných trhoch, alebo to, že sme meškali so vstupom do EÚ. My potrebujeme nejaký tlak. Že vieme urobiť veľa zaujímavých vecí, ak sme pod tlakom. Takže možno, ak príde ďalšia nejaká kríza, tak už to bude naozaj taký tlak, že už sme vymysleli alebo vyskúšali všetky zlé veci, tak už potom nezostane nič, nemusíme aj tie dobré implementovať. Tak aj tlak od voličov by bol dobrý, to tiež funguje na politikov. Opäť Igor, nie ten, sa pýta, prečo ste si vybrali ekonómiu? Vy ste ale študovali matematiku? Takto, ja som študoval všeličo, čo som študoval, ja som bol veľmi šťastný v tom, že ja patrím medzi tú prvú generáciu ekonómov, ktorí mali relatívne slušné vzdelanie, ale na Slovensku. Že ja som mal vlastne matematiku management, kde na časti management sme mali ekonómiu, financie, bankovníctvo so zahraničnými profesormi v angličtine, Holandiana, Američana som mal. Takže keď som prišiel na trh práce, vtedy nebolo, že 100 tisíc ekonómov s týmito znalosťami, takže som mal obrovské šťastie. Ale to prvotné šťastie bolo také, že veď poznáte, musíte dať prihlášku na nejakú školu. Tak som išiel s tou prihláškou na chodbe a tam ma zastavil učiteľ na strednej škole. Kam ideš? Tak idem na poštu, že idem dať prihlášku. Čo? A hovorím, mám tam čistú matematiku alebo matematiku, fyziku, učiteľstvo. Nechoď tam.
práve ráno som čítal, že teraz dali na Matfize nejaký nový odbor, že matematika management, že dopíš to tam na ďalšie miesto a potom choď na tú poštu. Tak som to dopísal tam a zobral som to na poštu. A v tom, predstavte si tie 90. roky, že management, bankár, to sú boli také, že čarovné slovíčka, že baby na to pôjdu, že to veľa peňazí a to, že... Takže keď som nad tým tak uvažoval cez leto, že manažer, super to znelo. Tak som prišiel som na to, že nič nestrácam, ak pôjdem tam, vyskúšam, stále môžem byť čistý matematik, stále môžem sa zabávať s tými gréckymi písmenami, rovnicami a v tej, my sme to volali kockovaná, ale asi štvorčeková košela, niekde v pavilóne, neviem, X na Matfize zavretý v 30-ročnej kancelárii. No a keď som do toho viac videl, tak ma to začalo baviť. Hej. Takže asi takto som sa k tomu dostal. No a šli na to tie baby teda? Takto, aby som povedal, že manželku mám z toho istého krúžku, takže, takže z tohto pohľadu asi áno. Ale neviem to tak celkom rozdeliť, lebo ja som aj ten futbal hrával, takže... Zase ekonomovia veľmi radi rozdeľujú tú kauzalitu, že ktorý ten faktor k tomu prispieva a túto ekonometrickú analýzu ešte nemám za sebou, že čo bolo to atraktívne vlastne. Ja by som si typla, že futbal to nebol, ale nechcem súdiť. Boris sa pýta, aký je váš plán? Nie ten. Nie ten. Boris sa pýta, aký je váš plán po tomto polročnom dobrodružstve? Keby som vedel. Takto ja som, poviem úprimne, že keď začnete robiť nejaké verejné politiky a niektoré z nich sa aj dostanú do života, tak to je ako nejaký taký doping pre vás, že riešite relatívne veľké veci a ovplyvňujete aj život ľudí a tak dúfajme, že tým dobrým smerom a tým, že za tých 20 rokov ja som mal tých 5-6 takých relatívne zásadných vecí, ktoré sa nám podarilo zaviesť spoločne s nejakými kolegami, ale aj s niektorými politikmi, tak to je ako veľmi atraktívne robiť ďalej, bez ohľadu na to, že v akej pozícii, že u mňa to nie je celkom o tom, že predseda vlády a čo je viac, lebo to je len predseda vlády odborníkov, takže to je taká B-čková kategória, že ja nehľadám teraz niečo, čo to ešte prebije, že ja úplne pokojne budem robiť na nejakých veciach, ktoré dávajú zmysel, alebo sa angažovať v tých otázkach, ktoré môžu Slovensko posunúť dopredu, ale musím vidieť, že to má zmysel. Lebo ak človek 20 rokov sa snaží o niečo a nemá vlastne nič, čo sa podarí presadiť za tých 20 rokov, tak samozrejme to je úplne frustrujúce a nemá význam bojovať s veternými mlynmi. Ale tým, že ja som mal aj tú pozitívnu skúsenosť, tak stále som ešte tak naladený, že veď problémov ešte stále máme zo pár na Slovensku, že ešte dá sa robiť, takže... Viem si predstaviť, že budem pokračovať v tých verejných politikách, ale taktiež si viem predstaviť, že ak to skončí nejak zle, že úplne odídem od verejných politik a budem pokračovať vo finančnom sektore. Alebo, v tej banke, v tom manažmente. Áno, manažmente a budem mať splnené tie sny, ktoré som mal vtedy na tej škole, že ten management, že to je niečo. Anonym sa pýta, keď by po voľbách vznikla vláda Smeru a Republiky, ako by ste presvedčili mladých, prečo neodísť z takej krajiny? Ako ja viem veľmi dobre presvedčať, že celkom mám, že viem dať na stôl argumenty pre aj proti a neviem, či by som tuto uspel.
Ako by ste motivovali verejné vysoké školy, aby sa spájali za účelom zvýšenia ich kvality? Pýta sa ďalší anonym. To je zložité, lebo už len tá diskusia, keď o tom len začneme hovoriť, a párkrát som o tom hovoril, že čo keby sme proste robili nejaké zlúčenia, tak bývalí rektori, bývalí profesori mi začali písať, že to sa nedá, to neexistuje. A potom som mal ten pocit, že niekedy je ľahšie postaviť niečo úplne na zelenej lúke, naplniť to najlepším, čo máme na Slovensku, a že to ide ľahšie, ako spájať nejaké existujúce štruktúry. Ale nevzdal som to celkom, že podľa mňa, ak budeme uvažovať o tých huboch, o tých klastroch, kde by sme dali nejaké, naozaj nejaký výkvet, najlepšie fakulty aj vedcov, tak my nemusíme spájať samotné tie školy, ale môžeme spájať tie mozgy z tých jednotlivých škôl na nejakom malom priestore. Aj to by pomohlo. Takže hľadám tie riešenia, lebo nie je podľa mňa dobré, ak to dobré, čo máme, nevieme zúžitkovať na synergické efekty, na spoločnú komunikáciu, na spoločné výskumy, na spájanie v prospech Slovenska. Ale neviem, či to pôjde spájaním škôl. Možno to pôjde trošku inými cestami. Hej, zdá sa, že nepôjde to takto. Anonym sa pýta, či ste uvažovali, že by ste poslali vašu knihu Rýchlo kurz geniality niektorým politikom, alebo či si myslíte, že by to nepomohlo. Je to dosť hrubá kniha, treba povedať. Áno. Na druhej strane... Je pekná modrá, takže oni by to asi niekde zaradili farebne medzi iné knižky a esteticky by to mohlo vyzerať dobre. Ale ja naozaj akože nemám ani tú výbavu, aby som nejak útočil na jednotlivých politikov alebo by som sa dostával do nejakej polemiky s nimi. Veľmi dobre si pamätám, aké knihy darovali poslanci v tých 90. rokoch, neviem, či si to pamätáte. Nie. Bojím sa povedať názov tej knihy, takže to potom medzi štyrmi očami. Ale nechcem v tejto tradícii akože nejak pokračovať, takže neuvažoval som o tom. Ako si zvykáte na členov ochranky, ktorú od pondelka máte? A teraz vás počúvajú, dávajte pozor, lebo stoja tu. Áno, uvedomujem si. Ja som ako kebyže mal nárok na nejakého permanentného šoféra, nejakú ochránku, keby som veľmi chcel aj v tej predchádzajúcej pozícii, a ja som radšej akože do práce, z práce šoféroval sám a bez ochránky. Ale poviem vám to, čo som povedal aj im, že úplne chápem, že to nie je len o tom, čo ja chcem, ale oni majú tiež nejakú zodpovednosť za tú funkciu, takže berem ich úplne športovo. A to doslova. Chodia s vami aj behávať. A budú musieť. Ale oni sú celkom fit, chodia behávať, myslím, s viacerými, takže to asi zvládnu. Dúfam, že áno. Hej. Prikyvujú podľa mňa, nie? Áno. Prikyvujú. Je tu ešte veľa otázok, tak skúsime ešte nejaké stihnúť. Máme ešte pár minút, asi môžeme ešte zostať, že? Pár minút. Neviem, koľko je času. Opäť minút polie, ešte chvíľočku, ešte chvíľočku zvládneme. Počkajte, aha, áno. Ľubica sa pýta. Sami hovoríte, že pri voľbách idete skôr vylúčovacou metódou, preto dokáže sa Slovensko niekedy posunúť vpred, ak takí ako vy do štandardnej politiky neprídu. A ja k tomu dodám ale môj pohľad, že nemôže ísť každý do politiky, veď predsa sú podstatní aj úradníci, aj odborníci, ale odpovedzte, čo si myslíte vy. Áno. Ja nemám ako... Samozrejme, nie je to nejaká prvá ponuka, ktorá by prišla do nejakej politickej strany. Kto vás lanaril? Mal som ich... SDK u vás volal v minulosti? 5-6 strán. Nebudem ich menovať, lebo ako... Zbytočne. Veľmi, veľmi rôznorodé politické strany. Ale fašisti vás asi nevolali, nie? Nie. Tí ma nevolali. A ja som im vždy hovoril, že ja na tú politiku nemám nejakú tú výbavu vnútornú. A čo je vnútorná výbava na politiku? Mne sa zdá, že práve, že ju máte, nie?
Podľa mňa nie. Akože podľa mňa, ako, veď pred chvíľou sme sa bavili o tom, že už dá sa hocičo povedať bez toho, aby to bolo hocičím podložené. Ja to neviem. Akože ja neviem s kamenným ksichtom ísť pred médiá a povedať niečo, o čom nie som presvedčený. Takže toto niekedy asi v tej politike treba robiť. Takže, alebo ja mám len neamylné predstavy o politike, ale aj tá druhá časť odpovede je dôležitá, že ja si myslím, že tam, kde ja mám nejakú pridanú hodnotu, je dizajnovanie verejných politík, čo som aj robil tých 20 rokov a je to podľa mňa aj pre nich lepšie, ak ja zostanem v tej polohe a nikdy som žiadnu politickú stranu neodmietol v tom, že by sme sa odborne porozprávali o možnostiach, ako zlepšiť nejakú oblasť, ale k tej politike vždy som bol nejak veľmi ďaleko, ani teraz neplánujem ísť do nej. Mám pre vás poslednú otázku, pretože sa chýlime už ku koncu. Cítim to tak, že na Slovensku je teraz taká dosť blbá nálada. Je tu taká skepsa. A cítim to aj medzi mojou bublinou, ktorá sa má naozaj dobre na Slovensku, treba povedať. Ja im to stále opakujem, že naozaj mám okolo seba ľudí v mojom veku, okolo 35, 40, ktorí sa majú dobre, majú to bývanie, ktoré sme dnes spomínali, majú dobré platy, majú sa tu naozaj dobre, v Bratislave sa žije dobre a sú v tej skepse. Ešte pritom tie voľby ani neboli. Tak dá sa nejako zvrátiť táto blbá nálada? A musí to ísť aj trošku od nich. To znamená, že nie je to jednoduché. Dosť často hľadáme na Slovensku, neviem prečo, ale či už na juhu Slovenska, na východe, aj tu v Bratislave, väčšinou sa pozeráme na tento pohár, že je poloprázdny. A málo kedy vypichujeme tie svetielka, ktoré pomáhajú. A nemusí to byť vôbec vláda, ako som spomínal, aj firmy, aj tretí sektor, aj hociaký jednotlivec, že dá sa na ten svet sa pozerať aj optimistickejšími očami. A to je to naše vnútorné nastavenie. Je to veľmi ťažké, lebo naozaj je dôvod na tú skepsu, nehovorím, že nie je, ale skúsme urobiť aj my jeden malý krok a keď všetci urobíme ten jeden malý krok, tak možno niečo zmeníme. Iná cesta veľmi nie je. Ešte stále ste jeden z mojich najobľúbenejších respondentov aj po tejto debate. Ľudový Dodor, nový predseda vlády. Ďakujem.